Okay, takže čaute a vítajte pri ďalšom let's play na hru Amnesia The Dark Descent. Teda Descent asi. Takže v minulom dieli sme skončili tu. Dúfam. Dúfam, že som neprekliekla zle. Dobre, takže skončili sme tu. Kingdom of Prussia. Neviem, čo je Prussia, ale to absolútne nevadí. Dali sme si trošičku väčšiu prestávku, asi 2 týždne od tejto hry. Čož dúfam, že vám až tak nejak nevadí. Aha, dobre, takže ideme si ďalej pozrieť, pozrieme sa, koľko máme oleju. Oleju moc nemáme. Tak, kde máme ísť? Vojti! Niečo si nám zapísal. Náš pisár. Pozrieme sa, čo? Sa tak blbo ovláda v týchto diároch. Daj mi tomu, že tomu chápem. Tak. Tu je nejaké svetielko. Tuto. Sa dá na niečo kliknúť, ale najprv sa ideme pozrieť sem. Či tu niečo náhodou nenájdeme. Wow! Okay. Tu nič. A tu je nejaká krabička s Tinderboxom. Otvorená. Dúfam, že nám ju nikto nevykradol. Pavúčina, fuj. Oh, Tinderbox, aké nečakané, že? Možno si normálne zvykla na tie Tinderboxy. Pozrieme sa, či je niečo tu. Ok, nič. Tak pozrieme sa, čo je tu. Že to nerozbijeme to rukou, takže si zoberieme niečo iné. Nechcem stále míňať lanternu. Pozrieme sa, čo je tu. Vyzerá to tu nejako pofiderne. Ďalšia spomienka, takže to si nebudem ani míňať. Lanternu. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful. Tak to bol asi koniec v spomienky. Predpokladám, že sú to spomienky, pretože čo iné by to bolo. Tak. Dobre, máme veľmi malo oleja, takže sa tu pozrieme, či tu nemáme nejaké veci. Knihy sa dajú len vytiahnuť, sa nám nedá vybrať. O, máme tu niečo napísané. Yes! Tak. Môžete si prečítať. To je fakt strašne veľa písania. Keď budem hrať nejakú amnéziu, ja vám prísam, že tam už nebude toľko písania, koľko je tu. O, olej! Yes! My máme také šťastie. Takže no, potrebujeme otvoriť, teda potrebujeme sa dostať za túto skriňu, predpokladám, pretože tu vidno do tej škály, do ďalšej miestnosti, takže... Čo to darití je? Čo mi tu nejde? Čo to je? Ideme shake it. Shake it off si spievať, alebo čo? Prečo? Toto trasie. Dáme z toho dole knihy. Možno to nejako pomôže, aj keď o tomto silne pochybujem. No. Nechcem, aby sa mi minul moc olej, takže... Fuj, nechopujem ruky. Dobre, máme tu nejaké dvere. I won't open, it's locked. Super. Ako to?
Kde si zapálime ešte svetlo? Sem. Aj. Sem. Keď ešte sem. Máme tu krásne romantické osvetlenie. Takže môže byť. Ale čo to je? Čo sa tu... Čo sa tu trasie? Počujete také tie zvuky? Určite to počujete. Ja to chcem otvoriť. Nič. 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 Buď máme nájsť nejaký kľúč, alebo máme sa dostať za tie dvere, čo predpokladám, že za tie dvere. No. Čo? To je? Prečo? Ja tomu absolútne nerozumiem. Buď vám dám strih, keď niečo spravím, alebo toto proste budeme hrať a zdržovať. Lebo fakt neviem. I don't know. Neviem. I don't know, čo to je proste. Čo je toto? Ďalšia kniha. Robíte si srandu? Dúfam, že sa aspoň tieto dvere budú otvoriť. Už tu šejkuje viac vecí. What the fuck? Dobre, to som nečakala. Prepáčte, že sa nepozerám do kamery, ale snažím sa sústrediť na tú hru, takže... Takže tak. OK, máme tu nejaké sexy obrazy z roku. O, černosti samozrejme, ti nám robili na platy, aj nám robia nie. My robíme im. Ja nie, ale prepáčte, no racist. OK, pozrieme sa, či je niečo tu. Dúfam, že na nás nič nevyskočí. Počí sa mi to... Sice nestalo, ale viete, všetko je možné a všetko je poprvýkrát, že? To znelo dosť uchylne. Máme tu nejaký kľúč? Čo to bolo? Dobre. Tak sa to som sa nejako nevystrašila, ale bolo to... Aj tak strašidelné! Nečakala som to. OK, nič. Jasný, shift. Som dobrá. No, ďalšie papíriky. To nebudem čítať. Ja viem, nejako sa do toho moc nevžívam, ale... Kebyže to je po česky, tak určite to... Viem prečítať. Zase tento kap... Toto. Nejaká mapa? Aha, to je nejaká mapa. Dobre, to nás netrápi. Keďže sme tie dvere neotvorili, tak nechápem, na čo bude toto. Je ten kľúč teda, na čo bude. Tak. Á, otvor sa. Jeden, dva, tri. Dobre, nič. Čo je tu? Studium. Tu už by sme si mali svietiť pre istotu. Teda pravdepodobne. Fuj. Siki. Mám Tinderbox? Nemám Tinderbox, nemôžem si ani... Toto by sa malo dať otvoriť. Yes! Oh! Akurát mi dochádza olej. Yes, ja som taká šťastná. Super. Takže máme olej. Dvere sa nám... Prečo? Dobre, do toho mi nepôjde.
kľúč, takže sa ideme pozrieť do tých ďalších dverí, ktoré sa nám... Aha, tu nie sú dvere. Dobre, ja idem preč. Robiť si srandu! Nie, nemám! Robíte si srandu. Jak to mám vyľakať? Robíte si srandu! Toto fakt neznášam na tých hrách. To je úplný humus. Máme klavír. Kde to je? Budeme ho volať Joseph. Joseph. To je krásne meno. Joseph je krásne meno, tak. Čo to preboha bolo? Robíte si srandu, že bude stále, že... Ráno tu je nejaká dobrá hudba. Aj keď to vôbec dobrá hudba nie je. Som už bola, alebo nie? Keď sú tu otvorené tie šuflíky. Zase tieto všiváky, ich budeme volať všiváky. Aj tak na to zase do budúceho dielu zabudnem. Nevadí. Aha, to mi trvalo, no. Tak čo tu budeme mať? Ja sa zamknem. Ako istota je... No to všetko. Dobre, pozrieme si tu, či niečo máme. Nič. Tu nie je. Ja chcem nejaký olej. Keď mi dojde olej, čo budem robiť? Áno. Luisa, nauč sa otvárať dvere. Moc ti to nejde. Dobre, tu nič. Som zvedavá, či bude niečo tu. Počkajte, koľko nahrávam. OK, 15 minút. O, čisté oblečenie. Na svadbu, keď pôjdeme náhodou. I want budge. To znamená, že ťa treba rozbiť. OK, tak nejdu otvoriť. I want budge, potrebujem rozbiť, alebo... Teda dúfam, že to je budge. Budge! Dá sa niečo tu zobrať? Nie. Niečo, čím to rozbijeme stoličkou. Tak nie. Dobre, kašľam na to, ideme sa pozrieť inde. No, tu sme boli. Keď si dobre pamätal. Tak kde tu mám pre Boha ísť? To sme boli, to viem. Som zabudla, že sú aj tu nejaké dvere. Excellence Hall. Takže je tu nejaká hala. Som zvedavá, čo tam bude. The stand way to this tired body as... Sweep? To neviem, čo je sweep. Nesíhala som sa. Prečo ja nič nerobím? Prečo sa mi to trasie? Check it out. Dobre, to bolo divné. Táto sračka, vy cez ňu prejdete a ona sa vás... Proste ona... Aha. Ona ma... Udrela. Sračka. Udrela ma. To je hnus. Dobre, opozeráme to tu. Oh, tinderbox. Musíme sa zohnúť. Neký. Tak von budge. Dobre. Budge to budem volať. To je asi rozbiť, čo predpokladám. Prečo? Čím to mám rozbiť?
Okay, nič nemôžem zobrať. Skúsim do teba použiť tento kľúč. Tak nie. No, tak sa pozrieme na niečo iné. Alebo do iných dverí, lebo je tu tých dverí dosť veľa. Bo, zase tie červíky. Nemám... Robíš, že si srandu, tak ja úplne teraz zomieram. Mohli by mi dať aj viac zomieť, ale však díky. Díky môj, díky. Tinderbox. Koľko máme? Trip Tinderboxy, no, to sme ešte zachránení. Je tu niečo, nejaká kniha? Hnus. Nemáme to tak knihy. Tak sa pozrieme inde. U týchto dverí. Počujete tie zvuky? Dá sa to s niečím zabiť? Okej, je to hnus. Nechutný, škaredý hnus. Dobre, kašľam na to. Je to aj tak nechutné. To okno sa nám zaterasilo, alebo to už tak bolo? To je zaujímavá otázka. Mala by som sa pozerať na okna. Nie, strašte ma. Sa sem dá ísť. Tak nie! A možno mi sem ide. Áno, ide ten kľúč. Tak nie. Tie dvere sa hýbali? Fuj, tu sa všetko hýbe, to je úplne hnusné. Musíme nájsť niečo, čím by sme tie dvere mohli rozbiť, teda. Len tak predpokladám, hej. Tu je krv, takže ideme dole. Refinery. Takže čo si si zapísal, chlapče, to by ma celkom zaujímalo. Prepačte za ten výraz, nebudem kopírovať. Chcela si ho, aby vám náhodou neubudlo z ryti. Tak. Pozrieme sa. Okej, nič zaujímavé. Nemôžem cez to prejsť? Robíte si srandu? This boat on plan I can't turn by hand or tools. Dobre, serem na to. Keď tu sú môžem zbrať chameň. Chameň, áno, som dobrá. Ten kameň si zoberiem a skúsim sa rozbiť tie dvere hore, tak mi to pôjde. Čo by mohlo. Tak. Nebudeme si minieť lanternu. Dobre, vás serem dvere. Sme zradili, ideme do týchto posledných dverí. Čo sú tu? Jedny. Druhé. Ideme sem. Laboratórium. To môže byť celkom zaujímavé. Som zvedavá. Ako to bude vyzerať v laboratóriu. Sa napijem zatiaľ. Chcela som síce, aby to vychádzalo... Prepačte, aby to vychádzalo pravidelne. Ale... Keď proste niekedy ťažké. Ťažký život youtubera, samozrejme. Je škola a tak, takže... Mám aj iné veci na programe, než len točiť pre vás videá. Okej, toto bolo divné. Ale samozrejme, keď je čas, tak točím. Napríklad teraz som vôbec nemala v pláne... pláne točiť. Vidíte, vznikla z toho amnézia. Okej. To bolo hnusné.
Olej, olej, olej. To je ako... Práve mi dojde olej a akurát nám doplnený olej. Teda môžem si doplniť olej. Sa mi tako trasie. There should be more Kuprak. Let me see. And one part Aquafortis. Dobre. Dobre, takže tu si máme zase niečo čítať. OK, pozrieme si, čo sme tu mali a už sa trasiem. Už by som potrebovala niečo na hlavu, mám taký pocit. Co to robilo? Ja sa trasiem! Pre Boha, vy ma týrate, ja potrebujem niečo na hlavu. Robíte si zo mňa srandu. One day I will turn. Return. No, a čo s tým? To je nejaká spomienka? Jeden deň. A tak ďalej. Buď si to preložte, alebo neviem. Neviem, nejako dobre po anglicky. Dobre, ideme ďalej. Máme tu niečo ďalšie. Okej. Čo je toto? To je nejaké laboratórium, teda predpokladám, že to je laboratórium. Okej. Tu sú nejaké chemické zložky. Tu by som toto dala. To by nebolo zle, čo? Dobre. OK, pozrieme sa inde. Tu sa asi nedá zapaliť, čo? To by bolo fajn. OK. Fuj. To je hnus. No, teraz by Teraz ja absolútne neviem, čo sa stalo. Ale môjmu mozgu už začína dobre hrabať. Fuj, aké sračky. Ja mám rada sračky. Mám to srande. Chápem, čo mi toto bude. Dobre, ideme hore a pozrieme sa do tých oproti dverí, aj keď absolútne niečím, čo mi hovorili tí páni. Ale je to fajn. Dobre. Tie zvuky sú fakt nepríjemné. Dobre. Tak pozrieme sa na druhú stranu. Dá sa to zapaliť? Tak asi nie. Dobre. Ja mám kľúč. Yeah! Tak, máme kľúč do tých dverí, čo nám bolo treba, takže pravdepodobne tam sme sa mali dostať. Tak som veľmi zvedavá, čo tam nájdeme. Dúfam, že nejakú olejničku a niečo na hlavu, lebo to by bolo fajn. To by ma veľmi potešilo, kebyže mám olejničku a nejaký potion na hlavu, to by bolo super. A nie je to vodka, ani žiadny chlas, je to sirupová voda, ľudia. Don't hate me! No, dobre. A viete čo? Ja by som to už tu aj ukončila. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tento let's play, tretí let's play na túto hru, tak môžete dať like. Ak ste nevideli všetky diely, tak si pozrite úplne od prvého a možno pochopíte, ak dobre viete angličtinu, o čo tu ide, ja tomu nechápem doteraz. Lebo angličtinu neviem. Týmto zdravím moju angličtinárku a to by bolo na dneska všetko. Dúfam, že ste sa dáko zabavili za tú pol hodinu skoro, takže tento diel bol asi najdlhší, no, teda určite.
Dobre, majte sa krásne, ak sa vám videjko páčilo, like, ak nie, dislike a napíšte do komentáru, prečo, aký mi to tam nikto nenapísal. Majte sa krásne, čaute.